A Michalovského šachového klubu hrá aj v tejto sezóne v prvej lige. Aj v tomto ročníku by chcelo postúpiť do extraligy. Prvé kroky k splneniu tohto cieľa urobilo už v úvodných kolách. Vyhralo 3 zo 4 zápasov. Potom už na Michalovčanov čakal prvý ťažší súper, ktorým bolo humenné. Privítali ho v domácom prostredí. Šláger kola, na ktorom sme boli aj s našou kamerou, prebiehal v Zlatom bíku. Zápasu predchádzala príprava z jednej a z druhej strany. V mene sa nastúpili v nesnejšej zostave. Zápas bol dramatický, zo začiatku sa pre nás vyvíjal veľmi dobre. Michalovce však mali zápas skoro po celý čas pod kontrolou. Nevyšiel im ale záver. Preto v susedskom dueli podľahli Humenčanom 3,5 ku 4,5. Treba však povedať, že hostia majú veľmi kvalitné mužstvo. Kadri majú najsnejšieho hráča Slovenska Jano Markoš, ktorý hral na Porešachovnici potom aj Tomáša Petrika, ktorý je momentálne štvrtý nesnejší hráč, tiež aktuálne na Slovenska a plus ďalší treja, ktorí sú z blízkej minulosti tiež v Slovenska. Po prehre s Humenným Michalovčania odohrali aj ďalší domáci súboj. Nastúpili proti Sabinovu. Tento kolektív zdolali po výsledku 4,5-3,5. Eška Zemplín je momentálne na štvrtom mieste. Na mústva z najvyšších priečok nemá veľkú bodovú stratu. Výhodou Michalovského týmu je aj to, že ešte bude hrať s ďalšími silnými súpermi. S Liptovským Mikulášom a Banskou Bystricou. Ak nad nimi zvíťazí šance na postup si zvýši. Dokonca konca sezóny ešte zostáva 5 kôl. Po ich odohraní sa definitívne dozvieme, či Michalovce splnili svoj postupový cieľ. Domáce stretnutia však už budú hrávať na tradičnom mieste, teda v dome Matice Slovenskej.